odstráni nerovnováhy globálnej ekonomiky alebo sa postará o vyššie ceny a menej inovácií. Reč je o globálnej minimálnej dani, ktorá bude s najväčšou pravdepodobnosťou schválená už tento rok. Tá daň bude zavedená vo forme nejakých dvoch pilierov, teda na jednej strane nejaká spoločná minimálna sadba dane, na druhej strane to, že tie spoločnosti už nebudú platiť dane iba tam, kde majú sídlo, ale aj tam, kde vykonávajú nejakú ekonomickú aktivitu. Čo to všetko znamená a aké sú súvislosti takejto globálnej dane, o tom je dnešný podcast s Robertom Chovanculiakom. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Dane a odvody u nás poslednú dobu značne ovládajú priestor verejnej diskusie. Teraz tu ale máme ešte inú novinku z vyšších miest a to zavedenie globálnej minimálnej dane pre veľké firmy, ktoré operujú medzinárodne a teda vo veľa krajinách naraz. G7, skupina najsilnejších ekonomik sveta, 5. júna oznámila dohodu, že chce zaviesť minimálnu sadzbu dane z príjmov právnických osôb a to vo výške minimálne 15%. Tento návrh podpísala následne aj skupina G20, ale len nedávno, 9. júla, schválilo vyhlásenie poskytujúce rámec pre túto globálnu daňovú reformu aj 130 zo 139 členov OECD, vrátane Slovenska, a ide tam opäť najmä o globálnu minimálnu daň z príjmov právnických osôb, teda firiem. No a pri tomto celom vyskakujú hneď viaceré otázky, a samozrejme najmä to, čo takáto daň vlastne znamená a čo so sebou prinesie. A o tom sa práve dnes budeme rozprávať. Začneme ale po poriadku. Keď hovoríme o globálnej dani, jej cieľom má byť, aby primárne veľké firmy s obrovskými obratmi neutekali pred zdanením do daňových rajov, ale aby ich zisk bol férovo zdanený v jednotlivých krajinách, kde operujú. Akých firiem sa teda táto globálna daň má týkať a ako to má fungovať? Vedeli by sme si toto priblížiť možno na nejakom modelovom príklade? Ono je to veľmi ťažké v súčasnosti hovoriť, ako to dopadne a ako to bude fungovať, pretože ako si aj ty v úvode spomínala, dve hodiny predtým, ako sme začali nahrávať tento podcast, tak sme sa dopočuli nejaké novinky o tom, že tá daň bude zavedená vo forme nejakých dvoch pilierov, teda na jednej strane nejaká spoločná minimálna sadba dane, na druhej strane to, že tie spoločnosti už nebudú platiť dane iba tam, kde majú sídlo, ale aj tam, kde vykonávajú nejakú ekonomickú aktivitu, teda predávajú reklamy alebo poskytujú prepravu alebo ubytovanie cez svoju platformu. Takže táto situácia sa veľmi rýchlo vyvíja a neviem, ako to dopadne. Čo je možno že zaujímavé, že podľa tých posledných správ by mala táto daň začať platiť od roku 2023, čo je za 18 mesiacov, čo je na takúto veľkú medzinárodnú zmluvu veľmi, veľmi rýchlo. A naozaj by som bol prekvapený, keby sa im to podarilo za 18 mesiacov všetko zbúchať a dohodnúť všetky tie detaily o tom, že aké budú sádzby, aké tam budú základy, daní a podobne. Pretože to je naozaj veľmi ošemetná otázka. A v prvom, ako si povedala, prihlásilo sa k tomu 130 krajín. A tých zvyšných 9 to boli krajiny ako Maďarsko alebo Estonsko či Írsko, ktoré stále lakajú investorov na nízke daňové sadzby a teda stále tam nie je 100% podpora tohto návrhu. Uh -huh. Hlavným motivom, ktorý sa uvádza je to, čo už sme spomínali, aby teda tieto firmy, špeciálne veľké firmy, neobchádzali platenie daní v krajinách, kde tvoria svoj zisk rôzne daňové podmienky, ale zároveň zabezpečujú súťaž, ktorú si aj spomínal, kde krajina atraktívnymi podmienkami nižších daní priláka práve toho investora, ktorému zase zostanú väčšie prostriedky na inovácie a investovanie do rozvoja svojich služieb. Nakoniec aj Slovensko profituje z daňových prázdnin, trebárs, vďaka ktorým sem prichádzajú napríklad automobilky. Na druhej strane zamedziť tomu, aby sa veľké firmy úplne alebo z veľkej miery vyhli zdaneniu, tak to znie logické veď všetci predsa dane platíme. No a prichádzame k tomu, že či je toto fér, či ako spoločnosť môžeme získať viac z takéhoto prísnejšieho zdanenia, alebo to nakoniec pre celú spoločnosť bude znamenať oveľa vyššie straty v podobe nezrealizovaných investícií do nových nápadov, keďže tieto peniaze pôjdu namiesto toho do globálnej dane alebo ešte iný scenár, firmy neuberú na inováciách, budú mať teda dodatočný náklad s touto globálnou daňou a tieto zvýšené náklady budú musieť zniesť zákazníci. Ako sa na toto celé dá pozerať, ako sa to dá zhodnotiť? Ja keď sledujem túto debatu okolo globálnej daní, tak sa mi zdá, že ona je poháňaná takou predstavou, že... Zdanením týchto veľkých, nadnárodných, častokrát technologických firiem získame niečo navyše. Niečo, čo by nám ako spoločnosti uniklo v nejakej čiernej diere daňových rajov. A podľa mňa, keby táto predstava, ona sa dá zaramcovať ako nejaká hra s kladným súčtom, že teraz tu zdaníme nejaké veľké firmy a my, ostatní ľudia, zbytok spoločnosti uvidíme niečo navyše. Mne sa to tak trošku podobá na eurofondy, ktoré tiež tak vnímame na Slovensku, že teda musíme získať či z eurofondov, lebo to je niečo zadarmo, niečo, čo nám tu padá na hlavu a vďaka tomu sme bohači. Avšak ono to nikdy takéto jednoduché nie je. Pri najlepšom si myslím, že to zdaňovanie môže byť hrou s nulovým súčtom. To znamená, že niekomu zoberieme a niekomu inému dáme. A to z toho dôvodu, že keď zoberieme peniaze tým veľkým spoločnostiam, tak oni na jednej strane budú musieť šetriť povedzme na plátoch svojich zamestnancov, čo môžu byť tiež obyčajní ľudia, alebo budú šetriť na výplatách dividend zo zisku, ktorý mali zarobiť jeho akcionári. A tu by som sa upozorniť, že áno, asi nie každý z nás sa môže stať zamestnancom Google, ale každý z nás môže byť akcionárom v spoločnosti Google, Stačí naozaj jednoducho cez internet dnes si kúpiť akcie tejto spoločnosti a takto sa človek môže spolupodielať na raste a bohatnutí globálneho kapitalizmu. A keď tieto spoločnosti daníme, tak aj títo obyčajní ľudia, ktorí sú akcionári, tak prídu o nejakú časť peňazí. No a potom je tu tretí spôsob, ako môžu tieto dane zvýšiť náklady nám obyčajným ľuďom a to sú ceny alebo náklady na služby, ktoré poskytujú tieto spoločnosti a zákazníkmi sme prakticky my všetci. Ak máme aj v našej dedine povedzme nejakého miestneho mesiara, ktorý častokrát zverejňuje nejakú reklamu na Facebooku alebo na Google, tak tomuto mesiarovi zrastú náklady tým, že sa zavedú nové dane a bude možno, že musieť platiť viacej za túto reklamu. Takže toto sú také tri spôsoby, ako v končnom dôsledku to zvýšenie daní pre tie veľké globálne spoločnosti môže priniesť nižšie príjmy alebo vyššie náklady pre nás, obyčajných ľudí. Keď sa teda ešte raz vrátim k tým dôsledkom, ktoré priniesie zvýšený výdavok pre firmy vo forme tejto globálnej minimálnej dane, tak dajú sa teda očakávať rôzne scenáre, ktoré už sme spomínali, a teda napríklad že pre tie firmy zostane menej zdrojov na inovácie a vlastný rozvoj, ktorý nám zabezpečuje lacnejšie, dostupnejšie, kvalitnejšie služby. Ako vnímaš tento efekt, že je toto na tom to najnepríjemnejšie, čo sa môže udiať, alebo naopak môže tá daň, ktorú štáty získajú, fungovať ako dobrý prostriedok, pretože bude mať štát viacej peňazí a môže rozvíjať svoje služby, hoci o tom sa dá často pochybovať. Politici častokrát prezentujú tieto návrhy na zdaňovanie bohatých a veľkých spoločností ako liek, ktorý má všetko vyriešiť. A ak chceme urobiť názor na túto otázku zdaňovania bohatých, tak sa musíme na to pozrieť trošku zhora a povedať si, že koľko môžu takéto peniaze priniesť financií do verejných zdrojov a čo môžeme s týmito peniazmi v skutočnosti vyriešiť. Aj napriek tomu, že títo ľudia, vlastníci týchto veľkých uh, medzinárodných spoločností sú extrémne bohatí, tak ich je extrémne málo. A to znamená, že aj keď ich zdaníme, tak to neprinesie do verejných rozpočtov také veľké zdroje, aby to vyriešilo problémy s budúcimi dôchodkami alebo problémy s tým, ako je financované zdravotníctvo. Takže toto je prvá vec, ktorú si musíme priznať, že jednoducho zdanenie týchto ľudí nevyrieši všetky tie problémy, ktoré máme vo verejných financiách so zadlžením a podobne. A ten štát budú musieť stále financovať priemerní zamestnanci, ktorí platia dane od vody a ktorí majú nejakú priemernú spotrebu a z tej spotreby platia spotrebné dane a dane z pridanej hodnoty. Takže toto je prvá vec. Na druhú stranu, čo sa môže stať, je, že my keď zoberieme tie peniaze z rúk tých naozaj šikovných ľudí, ktorí založili tie veľké spoločnosti ako Amazon a Google a dáme ich do rúk nejakých miestných ministrov a premiérov, ktorých trápi najviac to, či budú znovu zvolení o 2-3 roky, tak to môže spôsobiť to, že naozaj budeme mať menej inovácií a na druhej strane bude bono, že nejaký nový sociálny balíček, ale služby ako ja neviem, Google Mapy, ktorých vývoj stál desiatky až stovky miliónov eur, na ktorých dnes pracuje viac ako 7 tisíc ľudí. A je to inovácia, ktorú môžeme využívať my bezplatne a ktorá nám rieši každodenné problémy. Tak sa môže stať, že takáto podobná inovácia dnes nevznikne alebo zajtra nevznikne kvôli tomu, že nejaký manažer, ktorý príde s nápadom, nebude mať dosť financí v tej spoločnosti, aby mohol zafinancovať túto inováciu. Takže toto môžu byť také keby skutočné skryté náklady, tých daní, že sa neuskutočnia niektoré nápady tých naozaj najšikovnejších ľudí, ktoré nám môžu o rok, dva, desať rokov zľahčovať nás život. A hovorím, to sú také skryté náklady, ktoré sa ťažko vyčíslujú, pretože to je niečo, čo nevzniklo. A to, čo nevzniklo, to sa veľmi ťažko akýby nejak spätne dopočítava. Áno, jasné, ťažko vyčísliť niečo, čo nemáme. Na záver sa vrátim k tomu úvodu, že to vyhlásenie lídrov G20, podporené aj OECD, určuje len minimálnu sadzbu dane, tých spomínaných 15%, čo teda naznačuje, že bude potrebné ďalšie rokovanie aj o konečnej výške takejto dane. Finálne potvrdenie komplexnej dohody sa očakáva na stretnutí ministrov financí a guvernérov centrálnych bank krajín G20 v októbri. No a zároveň ešte jedna informácia, analýza tej doterajšej dohody, ktorú vypracovala spoločnosť KPMG, konštatuje, že je takmer isté, že lídry G20 na tomto oktobrovom stretnutí tento návrh podporia. Do oktobra ešte chcú vyriešiť posledné otázky, ktoré sú potrebné na dohodu a zmeny by pritom mali začať platiť. To už iba zopakujem, čo si hovoril už od roku 2023. Zdá sa, že teda zavedenie tejto globálnej minimálnej dane je už taká nezvratná záležitosť. Z toho, čo si hovoril, je celkom jasné, že ju nevidíš ako vhodný krok. Na záver možno, čo ťa na nej tak nejako v úvodzovkách desí najviac, bude sa s tým dať ešte niečo robiť, nejak to upraviť, respektíve očakávaš, že neskôr narazia krajiny na problém? Táto debata o globálnej dani je naozaj technická, zložitá, taká abstraktná, týka sa nejakých nadnárodných inštitúcií, ale treba sa na to pozerať tak zjednodušene, že čo to v skutočnosti na konci dňa bude znamenať. A to je na jednej strane to, že zoberieme peniaze z rúk podnikateľov, ktorí vytvorili naozaj častokrát zložité a veľké spoločnosti, ktoré prinášajú benefity naprieč celou planetou a dáme to do rúk politikom, ktorí riešia častokrát také prízemnejšie a populistickejšie témy a trápi ich skôr toho, že či dokážu vyhrať voľby. A toto všetko v situácii, keď vidíme, že za posledné dekády verejný sektor nabupnal a tvorí už častokrát skoro polovicu celkovej ekonomiky, tak toto vidím keby naozaj takú snahu vymačkať zo všetkých tých oblastí, kde sa dá nejaké zdroje a maximalizovať príjmy verejného sektora, pričom vidíme, že tá kvalita verejných služieb častokrát nekoroluje s tým, do akej miery dokážu tí politici vymačkať súkromný sektor. A toto je problém, že tí politici by sa mali skôr snažiť riešiť to, ako efektívne využiť tie zdroje, ktoré majú, než to, ako hľadať každé to miesto, kde môžu kusok zdrojov teda odrezať z súkromného sektora a previesť do verejného. Takže bojím sa, že toto je akéby taká súčasť veľkej tendencie, že snažíme sa naozaj, kde sa dá tam tie súkromné zdroje zobrať, ako napríklad na Slovensku sa riešili živnostníci, že musíme im proste zobrať, lebo majú nejakú nefer výhodu ale nikto nerieši to, ako tie peniaze budú použité a čo na konci dňa z nich uvidí daňový poplatník. Áno, už teda iba na záver odkážem aj na diel, ktorý sa práve tejto téme venuje, Živnostník versus zamestnanec, ku ktorej napísal aj náš kolega Martin Vlachinsky publikáciu a odkazy nájdete v popise tohto podcastu. Sme radi, že ste si na svojich 10 minút vybrali práve tento podcast. Ak vás zaujíma náš pohľad aj na ďalšie témy, kolegovia Martin a Robo pre vás tiež pravidelne pripravujú vlog na vršku. Môžete sa tešiť na vždy aktuálne témy s trefným pomenovaním problémov, pričom si nikdy nenechajú ujsť ani príležitosť na vtipný komentár. Na vršku nájdete ako podcast alebo aj ako video na YouTube kanáli Ines. Tešíme sa na vaše komentáre, pekný deň a do počutia. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.